To je Filip? No. Ja budem mať ešte uši. To je krásne, Filip. Jedno. Ty si najkrajšie vybral. Dobre. Filip, ty si najkrajšie vybral. A teraz idú mne uši. Jaké uši? Uši, na černo. Počkaj, to nakoniec môže ísť. Toľka, dobre, aspoň ti Ten je pekný. Kto to je to? Na uši je to dobré. Áno, uši tak nebolia, že? Linka bude čo? Ja Kto je ďalší poradí s chlapcov, ako ste striedali? Ríšo. Toto. Chce byť ten vojak, ale ja to nemám takúto. To bude jasno zelená. To je takáto, pozri, trošku. Pozrite.